Je tu niekto, kto nevie, čo to znamená manifestácia? Takže viete všetci, áno? Takže vidíme, že tu máme fanúšikov. Pokrstíte? Hej, no. Tak. Je to tam? Tak. You should be asking yourselves hard questions in life. No ja sa na dnešný Meet and Greet teším veľmi, takže ja si myslím, že dneska 15. júna 18:30 Martinus bude jeden fantastický event, fantastický večer. Ja by som chcela odkázať Ivanke a Veronike, napriek tomu, že som ich make-up artist, že je veľmi málo ľudí v dnešnej dobe, ktorí to, čo prezentujú, naozaj aj žijú. Preto by som im chcela poďakovať a povedať, že im prajem absolútne všetko šťastie sveta za to, aké sú. V prvom rade chcem poďakovať Veronike a Juke, že mi prišli do života, pretože iba vďaka im dvom sa môj život totálne zmenil. Ja by som chcela odkázať Veronike a Ivanke, že im veľmi pekne ďakujem za tú možnosť spoznať ich a chcela by som im týmto povedať, že naozaj napriek tomu, že možno si to ani oni same dve neuvedomujú, ale veľmi zmenili môj život a pohľad na život. A vlastne si myslím a som odhodlaná povedať aj takú vec, že vlastne vďaka ním som spoznala možno aj trošku viac samu seba. First and foremost, thank you everybody for coming. I want to say thank you to Martinez for hosting us, and thank you to everybody that bought our books. How many of you have read my books? Koľko z vás čítalo moju knihu? Dobre. Thank you to those that have read my books. My first book was a bestseller here in Martinez, so thank you for supporting that and making it a great success. Moja prvá kniha bola bestsellerom v Martinuse a teda ďakujem každému, že ste mi takto pomohli v tomto úspechu. Tak ja vás zdravím všetkých, ďakujem veľmi pekne, že ste prišli a že ste prišli vlastne s nami osláviť knihy, Veronikinu knižku Wow, som Jasnovidka a môj nový manifestačný zápisník. Je tu niekto, kto nevie, čo to znamená manifestácia? Takže viete všetci, áno? Takže vidíme, že tu máme fanúšikov. Ale ja to poviem znova, manifestácia znamená vlastne priťahovanie hmotných a nehmotných vecí do života vďaka našim myšlienkam. Takže
viete, že je to také, že sa na niečo spýtame, veríme tomu a potom sa nám to zhmotní. Takže o tom je môj nový manifestačný zápisník. Budeme sa viac venovať Veronikinej knihe, ale ak si ho náhodou ešte nevideli, tak sú tam rôzne citáty a tie citáty sú tam práve na to, aby vám to pripomenalo moje YouTubeové videá, ktoré robím. Takže o tom je môj manifestačný zápisník a takisto tam máte niečo z môjho umenia, je tam pár farebných strán s tými citátmi a je to vlastne o to, lebo chcem, aby ste si aj vy manifestovali a pritiahli si krásne veci do života, alebo krásne skúsenosti do života, lásku, zdravie, peniaze, čokoľvek, po čom túžite. Takže na to je môj manifestačný zápisník. Ale dnes opäť sa chcem venovať viac ohľadom Veronikinej knihy. Okay, so I want to tell you a little bit about how the books happened. Takže Veronike by chcela povedať niečo viac o tom, ako vznikla táto kniha. In California, I was working, I had a very successful business. Žila v Kalifornii a mala veľmi successful, teda veľmi úspešný biznis. And Ivana told me, babe, when are you going to share your story? You have a beautiful story that's going to inspire a lot of people. When are you going to finish your book? A Ivanka sa jej spýtala, že kedy tento svoj príbeh povie ďalším ľuďom, pretože je veľmi inšpiratívny, takže môže pomôcť ďalším ľuďom ich inšpirovať a teda, aby sa dozvedeli o jej príbehu. So I said, okay, let's move to Slovakia and I will write a book. A Veronika odpovedala, že presťahujeme sa na Slovensko a potom napíšem knihu o tomto mojom príbehu. Because I thought that she would say absolutely not. A samozrejme Veronika si myslela, že Ivka povie, že rozhodne nie, že nikam sa nepresťahujú. Lebo 4 roky ma prehovárala, aby sme išli na Slovensko, nechcela som sem ísť. But she said, okay, you know what, I think I'm ready. Let's go ahead and move and take a hiatus from work and go ahead and start your book. Nakoniec teda Ivanka súhlasila, že teda presťahujeme sa a začneš písať tú knihu. So while I was writing the first book here in Slovakia, which was written here, and it went to number 4 on Amazon's new hot releases. Nakoniec teda napísala túto prvú knihu, ktorá sa stala najpredávanejšou na Amazone. I began to have psychic abilities. A začala mať jasnovidecké schopnosti. So while I was writing this book and experiencing psychic abilities, I began to write down what was happening because it was so weird to me. Takže zatiaľ čo písala túto prvú knihu, tak začala mať tie jasnovidecké schopnosti a zároveň teda si zapisovala tieto skúsenosti a tak vlastne vznikla táto prvá kniha. So all of the stories that were happening, all of the events that I was going through, every experience, psychic experience that I was having, I was writing it down and it became a book. Takže vlastne každá jedna skúsenosť, ktorú mala, každý jeden príbeh, čo sa jej stal, v súvislosti s jej jasnovideckými schopnosťami, si zapísala a vznikla táto jedna kniha. And this one went to number 3 on Amazon's new hot releases. A stala sa teda treťou najpredávanejšou na Amazone. So by then I had met Matt already. V tom čase už poznala mňa. And of course I said, Matt, you have to translate my book. A teda mi povedala, že Matt, teda Matej, musíš preložiť túto moju knihu do slovenčiny. So of course he was able to translate this book and remove a lot of my swear words. Takže áno, stalo sa to, že som tú knihu preložil. Taktiež som musel eliminovať veľa nadávok z tej knihy, ktoré boli v angličtine. And still keep it very authentic, which I'm very grateful for. Thank you so much, Matt. A zároveň som sa teda snažil tú knihu zachovať autentickú. And you're very welcome. Thank you. Je nútená opustiť strednú školu a utiecť. I ran straight into drug addiction. A dostala som sa priamo až k závislosti k drogám. So we decided to come back to Slovakia this year and take a little bit of break from California still. A rozhodli sa, že teda prídu na Slovensko, aby si spravili takú pauzu od Los Angeles, že teda prídu sem. And in that time that we are here, Ivana will begin her Law of Attraction seminar tour. A teda, kým tu budú, tak Ivanka začne svoj seminár o pravidle príťažlivosti. And this is the reason why we released her second manifestation book.
a preto teda vydala svoju druhú manifestačnú knihu, teda Manifestačný zápisnik. Your sister. Oh, and it just began to take off this way. A odvtedy sa to stalo takto dialo, že hoci kedy sa jej iba niekto... Can you? Jasné. No. Prosím, Teda, aby ste vedeli, tak je to človek z jej svoju vlastnú skúsenosť o tom, že čo zažil s Veronikou. Keď som prišiel na sedenie s Veronikou, nevedel som, akože poznám všetky videá, vedel som, ako to zhruba, akože čo môžem očakávať, ale aj tak som nevedel, že aká bude moja vlastná skúsenosť. No a vlastne prišiel som tam, Veronika mala už pripravený papier, na ktorom bolo vlastne napísané to, že o čom to sedenie bude, alebo proste veci ohľadom môjho konkrétneho prípadu, mojej osobnosti, to, čo budeme riešiť, a to sme sa vlastne ešte predtým o tom nikdy nerozprávali. Mne to potom Veronika vysvetlila, že vlastne že to písala deň alebo dva predtým, než sme sa stretli, ale že vedela, že to je proste určené mne. Nejak to proste vedela, že to, čo napísala na ten papier, je proste určené mne, lenže ja som jej ešte nepovedal, že čo vlastne ja chcem riešiť a aký mám vlastne problém, s ktorým by som chcel pomôcť, ale ona už mala napísané veci, ktoré boli presne pre mňa. No a vlastne sme sa potom trošku akože rozprávali a všetko, čo ja som jej povedal, že by som chcel primárne nejak poriešiť a že mám s tým nejaký problém a chcel by som to nejak prekonať, všetko bolo nejak obsiahnuté v tom texte, ktorý mala Veronika už napísaný. A vždycky sme našli tú spoločnú, že aha, to, čo ja hovorím, je napísané vlastne v tejto vete, to, čo teraz hovorím, je napísané tu. Nebolo to úplne, že presne, ale ako keby taká ako keby metafora, že všetko, čo bolo na tom papieri, presne sedelo na to, čo som prišiel ja poriešiť a fakt som ostal, že akože wow. No a strašne mi to pomohlo, pretože vlastne všetky veci, ktoré som chcel na tom sedení poriešiť a dúfal som, že sa niekam pohnem s tým a že proste mi Veronika pomôže, tak vlastne boli spojené s tým, že som si neveril v určitých veciach. Že som si neveril, že som proste cítil taký keby strach alebo neistotu. Ako nebudem tu úplne rozoberať detailne, bo dačo bolo dosť osobné z toho a proste... Čiže tak nejak je moja skúsenosť. A naozaj som odchádzal s takým ľahším pocitom. A ešte poviem jednu vec. Ako Veronika spomínala to, že ona komunikuje vlastne cez nejakých ľudí, alebo že sa vie napojiť proste aj na mŕtvych ľudí, na predkov našich. Hneď proste vedela, že tie informácie, ktoré mala na tom papieri, boli od môjho starého otca, ktorý už je samozrejme zosnulý. Hneď vedela, že proste to bol môj starý otec, ktorý porozprával tie informácie, ktoré mala napísané. A keď som odchádzal a sadol som do Bolta, prvá vec, ktorú mi Bolčak povedal, že voláte sa rovnako ako môj starý otec. A ja som ostal, že ako dobre. Takže tiež v podstate to považujem za také možno nejaké znamenie, alebo dačo, že no ako treba to zažiť. Keď náhodou je tu takto, kto pozerá Ivkine videá a kto vlastne má nejakú predstavu, že už o tom počul a uvažuje, či to skúsiť, choďte. Vlastná skúsenosť je vlastná skúsenosť a treba to zažiť a ja veľmi, veľmi Veronike ďakujem. Katka vlastne nám pomohla so všetkým tu na Slovensku takým spôsobom, že vďaka nej máme vlastne všetky knižky vo všetkých knihkupectvách Martinusu po Slovensku. Takže ďakujem ešte raz, Katka. Ďakujem veľmi pekne. A Gordana, podľa mňa najlepšia slovenská umelkyňa, moja kamarátka a veľmi si ťa vážim. Takže by mi bolo cťou tak isto, že chcem vás práve dve, aby ste boli krstomami môjho zápisníku. Ja viem?
to lepšie. Poriadne ho pokrstíte. No. Tak. Je to tam. Tak. Nech sa predáva. A nech robí rád. Ale hlavne, aby vám slúžil. Hej. Ďakujem. Môžeš si dopiť. Ja dostaneš na Rada sa z toho. Nech robí radosť. Ďakujem. Všetkým nech robí radosť. Áno. Ďakujem vám ešte raz za to, že ste sa všetci prišli za nami podporiť túto akciu, ale vlastne to išlo o to, aby sme sa s vami takto osobne videli, stretli, pretože je to trošku iné, keď je to taká tá energia vaša, takisto. Ďakujem veľmi pekne. Dovidenia, pekne sa vyspítať. Ja poviem to, čo hovorím Ivane dosť častokrát. Mám privlastok, alebo proste Ivka s Veronikou ma volajú, že fanúšik číslo 1 a to ma volajú kvôli tomu, že chodím na každé jedno stretnutie, na každý jeden meet and greet, ktorý sa organizuje, či už tu v Bratislave, v Košiciach, hoci kde. A poviem asi toľko, že aj keď som z východu, z Vranova nad Toplou, čiže vlastne z opačného konca Slovenska, úplne v pohode, hoci kedy precestujem 5, 6, 7 hodín na otočku len kvôli tomu, aby som Ivanku videl, aby sme sa porozprávali, sfotili, stravili spolu nejaký čas, lebo proste tá energia a to, čo mi to dá, je tak na nezaplatenie a tak úžasné, že to za tú cestu stojí a kedykoľvek bude podobná akcia, tak prídem. Veľmi pekne vám všetkým ďakujem za vašu podporu a za to, že ste dnes prišli za nami na náš vlastne krstní Veronikinej knižky Wow, som Jasnovidka a môjho nového manifestačného zápisníka. Tešíme sa na vás aj na budúce. Ak sa vám toto video páčilo, tak vás poprosím, aby ste zdieľali s ostatnými, lajkujte, komentujte a čoskoro sa opäť vidíme.